Priciknutý sciatický nerv alebo zápal ischiasu a vystreľovanie bolesti do nôh je spôsobené nahromadeným napätím a tlakom v celej tejto oblasti chrbtice. Na rehabilitáciách ti nepovedia, že akákoľvek diagnóza z niečoho musela vzniknúť. Takže ak máš vystreľovanie bolesti, tak je to z toho, že máš zlé návyky a hromadí sa ti v tele napätie. Práve preto si zacvič tento doslova zázračný pohyb. Daj sa na 4. Úplne uvoľníš trup, hrudník je vzpriamený. Jednu nohu pokrčíš, druhú vystríš. Teraz, ako máš ruky, tak členok tej pokrčenej nohy pôjde na stred, ruky ti slúžia ako opora, noha pôjde do opačnej strany ako trup a budeš robiť takýto malý kyvadlovitý pohyb, kedy ide rameno aj trup súčasne a cítiš, ako ti pracuje celé toto bedro a uvoľňuje sa ti táto oblasť. Tu je dôležité iba malinkými pohybmi naozaj vnímať to, ako postupne rozhýbavaš to bedro a tým pádom to, čo ti pricvikáva tie nervy a spôsobuje vystreľovanie, sa začne konečne uvoľňovať. A keď napíšeš do komentára slovo terapeut, tak sa prihlásiš na čakaciu listinu pre rehabilitačný program, ktorý budem otvárať už túto Veľkú noc a nájdeš tam množstvo ďalších kapitol na každú jednu časť tela a na rôzne bolesti, aby sa dokázal cítiť lepšie aj z pohodlia svojho domova a už nemusel tak trpieť.